Máme tu Big záver s Big Ben edíciou. Čo je teda najväčšia edícia, ktorá sa dala zakúpiť a bola dostupná iba na Uplay Shope. Exkluzívna edícia s nádherným magnetickým ciferníkom Big Benu s asasínskym logom uprostred. A za tým sa skrýva najväčší, najzaujímavejší objekt celej edície, čiže k tomu sa dostaneme až k záveru. Poďme si pozrieť tajný šuflíček, ktorý sa nachádza na vrchu edície. A otvára sa najlepšie takýmto spôsobom, že si ju položíme a vytiahneme to tajomstvo. A hneď na vrchu tu máme litografiu, ktorú si volili fanúšikovia sám osobitne. Mohli si ju teda voliť a z niekoľkých návrhov, exkluzívne keď ste si to objednali, ešte pred vydaním hry. Áno. Zadu máme aj nejaký popisok, dva podpisy od concept artist a art director. A zaujímavosťou tejto litografie je to, že je číslovaná a ja mám číslo 34186. Čiže to má byť 34186, neviem, možno toľko tých edícií veľa vyrobili, ale každopádne obrázok je veľmi pekný, vytlačený na kvalitnom papieri a myslím, že sa bude v rámčeku na stene doma vynímať úžasne, rovnako ako trebárs z guillotine edície. Áno, myslím, že u mňa na stene to bude vyzerať skvelo. U teba na stene to bude vyzerať skvelo. Ďalšou vecou, ktorá je tu, je artbook. Ten je rovnaký. Opäť na zadnej strane máme znak Rux. Predná časť je s asasínskym logom. Ďalšou časťou je steelbook, ktorý je neprirodzene malý. Keď som si to otvoril, tak si hovorím, že sakra, nie je ten steelbook nejaký malý, ako keby to malo byť PS3 verzia. Oni sa pomýlili alebo čo? Ale smutnou pravdou pre zberateľov je, že Big Ben edícia obsahovala len takéto malé steelbooky, respektive future packy. Ale na druhú stranu pozitívum toho je, že je pekne reliefovaný ako z jednej strany, tak aj z druhej strany a pekný kovový. Vnútri máme v pozadí obrázok Londýna a nejakým asasínom a účel klasicky, dáme si disky a opäť soundtrack. Môžeme si ukázať aj CD-čko. To sme si predtým neukazovali. To má pekný vzhľad ozubeného kolesa. Soundtrack obsahuje celkom dosť skladieb, takže nie aj na hodinu, aj pol počúvania, myslím, aj na dlhšie snať. No, keď si ho pustíš 5 krát, tak určite. Tie skladby sú také úžasné niektoré, že človek má chuť to opakovať a opakovať a opakovať. Občas si to stretnú s starším soundtrackom, aby to nebolo jednotvárne, ale je to skvelý soundtrack. Hej, a každopádne určite stoja za to tie klavírne, také tie kabaretné, alebo ako by som nazval tie PS skladby, tie sú veľmi, veľmi dobré a tie mám najradšej z celého Assassin's Creed Syndicate soundtracku. Mapa Londýna. Z jednej strany je Starikov sirup, medicína, ktorá obsahuje, kde máme tu aj napísaný zloženie. Áno, má tu špeciálne rastlinky, ako je meta, opium a takéto srandy, ktoré vám určite pomôžu pri liečbe, alebo možno vás zabijú. Morfín, ten je úžasný, ten mi chýbal. Takže už dúfam, že čoskoro budeme môcť zakúpiť na Uplay. No. Iba za jednu libru, no sa oplatí. No, v roku 1868. Tak dneska by to bolo možno nosnejšie, lebo však vtedy boli peniaze hodnotnejšie. Tak a potom tu máme mapu Londýna,
rozdělil na čtvrtě tu banku Londýna, kterou si určitě potřebujeme v některých misích určitě. A máme tu Buckinghamský palác, do kterého se pozrieme. Máme tu různé stanice, kde stojí vlaky a takéto srandy. No a potom tu máme takovou jednu špecialitku, která je trošku mimo mapy, kde se taktiež možno pozrieme. Ale zahrajte si, uvidíte. Keď si podrobne preštudujete tie nápisy, tak zistíte, odhalíte tajomstvo, ktoré vám však nebudeme hovoriť. Jedným z veľkých lákadiel Big Ben edície bola aj táto exkluzívna ploskačka s logom Rux. Veľmi pekná, i keď túto trošku s nejakým flakom z výroby. Ploskačka s... Zdá sa, že to koža, že to je koža, i keď asi to koža nebude, ale každopádne je veľmi pekná a kovová. Otvoríme. Možno to niečo je? Sterical syrup. Nič tam není, ale myslím, že dlho neostane prázdna a čo chvíľa ju naplníme nejakou inšou dobrotou ako je sterical syrup. Ale každopádne veľmi pekná a úžasne sa hodí každému asasínovi. Pekne vrátime ploskačku na svoje miesto, ostatné veci tiež. A prejdeme k tomu najväčšiemu z tejto edície. A to je soška. A to je celkom systém otvárania zaujímavý. Ako som už spomínal, je tu takýto pekný ciferník s asasínským logom, ktorý je magnetický. A takto si ho dáme dolu. Z druhej strany je rovnaký, len bez asasínskeho loga. A pod ním sa skrýva samozrejme to, čo by sa mohlo skrývať pod ciferníkom. A to sú ozubené kolesa hodinového stroja. A keď si otvoríme hodinovú väžu, kto sa tam bude skrývať? Ja nie. No predsa Jacob na hodinovom stroji, respektíve pri ručičkách a tak na iných kolieskách. Tak, tu máme epického, nádherného Jacoba na hodinovom stroji s ručičkami. Myslím, že ručičky sú aj pohyblivé, aspoň jedna z nich, čo sú... Áno. Táto je pohyblivá, táto asi nie. Tak nebola, tak už bude. Ale môžeme si nastaviť, aký čas chceme. Pracovanie je opäť kvalitné, ako pri složkách, ktoré sme unboxovali pred chvíľkou. Rovnako aj tuto na Jacob plášť zaprášený od nejakého prachu, nejakého blata. Zafrkaný. Myslím, že soška je takmer rovnaká. Už jedine, čo tam je rozdiel, tak to je ten postoj. Rovnaká je palica. Tá vyzerá tak trošku dosť krivo. Ale to je taký menší detail. Kolesa ozubené majú skvelú textúru, nádhernú. Takže určite ako za tie peniaze, myslím, že to je celkom pekná figurka a oplatila sa. To už vieš ty. Ja mám aj Eevee, takže moje sa oplatilo trošku viac. Tak máš preto len tie dve hlavne tie postavy, ale tak... Ale nie, je vážne krásna. Takže. Je vážne krásna, takže tak. Hlavne keď si dáš nad posteľ, tak Jacob tak na teba bude pozerať, strážiť ťa. Takže. Bude strážiť. Takže tak, toto bola soška z Big Ben edícia, celkovo Big Ben edícia. No a nám neostáva nič iné, len sa rozlúčiť s divákmi. A myslím, že ešte máme nejakú tú špecialitku. Vidíte, máme ešte jednu špecialitku. Takže pozerajte nás aj naďalej.